ručnú brzdu. Nielenže opravy ho budú dosť stáť, ale chýbalo málo a takmer došlo aj k ekologickej havárii. Majiteľ tohto auta na dnešný deň len tak skoro nezabudne. Vraj to bolo iba pár sekúnd, čo zaparkovala, na chvíľu si odbehol preč. Aj to stačilo na to, aby odbrzdené auto nekontrolovane prešlo niekoľko metrov, dostalo sa k priekope a skončilo v miestnom potoku. Zbehlo mi auto. Nemal som zatiahnutú ručnú brzdu. Vraj sa na ňo nalepila smola. Nezatiahnutá brzda sa totiž takmer postarala aj o ekologickú haváriu. Zasahujúci hasiči museli zabrániť tomu, aby sa palivo a oleje nedostali do vody. Príslušníci automobil zaistili proti pohybu, zabránili úniku sorpčných látok tým, že položili do potoka sorpčného hada. Dôchodcovi nezostalo už nič iné, ako nechápavo krútiť hlavou nad takmer školáckou chybou, ktorá ho takto pripravila o nové auto. Pre televíziu Joj Katarína Kováčiková. Minulý rok